Vážení hostia, milé kolegyne, kolegovia, rodičia, žiaci, priatelia našej školy. Dnes sa stretávame pri výnimočnej príležitosti. Dvere ďalšieho školského roka sa pomaly zatvárajú a my stojíme na symbolickom prahu prázdnin, času oddychu, radosti, cestovania a zážitkov. Milí žiaci, v každom z vás je obrovský potenciál a ja verím, že sme vám pomohli ho aspoň čiastočne objaviť. Ďakujem vám za všetky chvíle, keď ste ukázali, že viete byť slušní, ohľaduplní a múdri. Aj za tie chvíle, keď ste sa učili z vlastných chýb, lebo to je niekedy ten najcennejší spôsob rastu. Nech každý z nás v lete načerpá silu, inšpiráciu a novú energiu, ktorú si prinesieme do ďalšieho školského roka. Ďakujem vám všetkým za dôveru, podporu, spolupatričnosť. Nech je leto pre nás časom radosti a oddychu. Prajem vám peknú kultúrnu zážitok.